Čau, zdraví ťa a.k.a. Peter Games TV u hry Counter-Strike. Vím, že je to starší hra, ale nevadí, je to dobré. Na pomoc som si tady prizval môjho malého bratra, takže pozdrav, brácho. Tak sa zdraví? No dobre, tak sa dá. Takže počuli ste sami, pomohol mi veľmi. Takže, brácho, dá si trať. Dobre. Dá si náhodnú. OK, dal som si train. Takže, idem na to. Co? Ten strýla. Áno, aj toho dáš. No, vidíte sami, je to šikulka. Veľmi mi pomáha. Môžeš. Tak, a vyber mi. A nejakého chlapa. A už to máš. Ešte toto. Tak. Ešte ne. Dám to tam. Ale ja som chlapa. Však to je chlap. Ale ja. Však ty si chlap. A ja nechcem. Ja vybrať chlapa. Počkaj, však dobre. Musíš čekať. Tak to nemôžeš ísť hned. OK. Tak. Ideme hrát. Je to, podľa mňa je to dobrá trať. Tady s bráchem sme sa dohadovali o niečem, o nejakej zbrani, nevím, aj o nejaké chlapovi. A tady už niekto zemírá, už to vidím. Press duck to spectre. Meno. Tak, už sme 3 mŕtví, 3 teroristi sú mŕtví, 4 dokonca, jednou zabila bomba, ako vidíš. Už sme 4 mŕtví, výborne, fakt výborne. Zabijú ma hned na prvý krát. Ja sa asi pôjdem odstreliť. Odstreliť. Nevadí, brácho, co mi na to povíš? Že som hned skapal? Nič. Nič? Jak to je možné, že tady toto piedrušné dzecko mi nic nepoví k tomu? Nic. Ale nic. Bráško môj, ty môj svatý, ja ťa mám rád. Máš ma rád? To je výborné. Dobre. Chill to nezaberiem takto, zaberiem to takto. Túto traťu som hral. Sakra, tam byli tí oni. Či vlastne to byli moji? No. Tady mi jeden prebiel. Tato je. Ne! To je žebrák. Jakú to má zbraň? No. Hen, jakú má zbraň? Hen! Ja sa asi pôjdem zastúť. No, ja dám novú trať, lebo toto sa mi nedá. Ja sa chceme terasiť. Ne. Pšt. Dá si nuke. Nuke. Luk. Nuke, ne luk. Nuke. Tam to bylo napísané nuke. Toto je tá tež dobrá tá trať. Ale však máš aj luk tam. Mám aj luk, ale nechaj to tak. Ale ja chcem luk. Luk tam nemá, kde si videl luk, proboha živého. Co ti je špatne? Mám aj bombu. Toto si dám. Dobre, nechám si toto teda. Jak smíri. Tady sa s týmto nemíri. Tady máš to, nevidíš to? To zelené. Kde mám kamaráde? Kde si kamaráde, kde si mi zdrhel? Žebráku? Tam je. Bomba byla vypustená. Ja sa idem kuknúť, lebo tady nic nenájdem, tady budem len stát jak magor. Což toto je asi zbytečné, že tady budem stát jak nejaký pandrlák. Vždycky tady, keď sa kúknem, tady bude nejaký terorista. Uvidíš to, že tam bude. Není tam. Je. Ty kokos. Je to možné? Ja tomu neverím. Mne sa chce... Veríte mi, že sa mi chce plakať? Proč mi táto hra tak nejde? Tak si ho vypni. Ale v chill už mi to pôjde.
Čiže už mi to pôjde. Čiže už mi to pôjde, uvidíš to, že mi to pôjde. Už mi to pôjde. A vy máte isté zbraně? Asi áno. Čiže už mi to pôjde, uvidíš to, že mi to pôjde. Už tam mám ten hledáček, už zabíjam na jednu ránku. A, tady sú. Ani zavlečného? Ani som si nevystrelil, už je to v rici. Je to v rici. Však si daj ináču zbraň! A jakú? Ty mi nerozumíš? Však ja som si kúpil novú. A to je nová? Není nová, tento žebrák má takú istú zbraň jak ja. Proč mňa zabil? Lebo je to žebrák. A toto je. Ja nevím. Daj, Čak ale v pohode, zostávame tam. Traja, v pohode. Však co budeš riešiť, je to v pohode. Áno, sme tam už dvaja, traja, konec. No, výborne, však proč ne? Už tam len dva sme, už len jeden, však v pohode. jdu. Nejdu. No ľudia, ja vidím, že toto neskončí, takže a.k.a. Peter Games TV sa s tebou lúči. Na budúce videa možná to bude znova Counter-Strike, neviem, ale asi áno. Takže a.k.a. Peter Games TV, čau čau.